No na dneska sa fakt teším, ľudia, pozrite sa na tú veľkú hlinenú, ja ani neviem čo to je, proste veľká gula hlinená. No a tuto, že vraj dole by má byť schovaný bouchal. No ale to uvidím až potom neskôr, keď sa tam prekopeme, tu máme pripravené nástroje. No a my budeme s Noobom robiť bunker, takže popri tom sa pozrieme dole, či tam nájdeme bouchala. Takže ja idem pre Nooba do tohto veľkého baráku. Noobe, si doma? Myslím, že ho počujem. Ahoj, Kapsík. Ahoj, Noobe, no už som ťa dlho nevidel, už som sa na teba tešil. Videl si túto veľkú hlinenú gulu? Áno, videl, zaujíma ma, čo je tam dole. No, Noobe, to zaujíma aj mňa, tak poďme si zobrať tie nástroje, ktoré nám tam prichystal boh tohto servera. No a potom sa pozrieme aj dole, samozrejme. Takže ja si napríklad zoberiem tieto. Tu mám lopatku, tak sekerku, nice. Trošku si to tu usporiadam. No a Noobe, máš tu čest zničiť svoj prvý blok. Yes, no tak tebe to dneska ide. Tak poď a hlavne opatrne. Tak môžeme trošku aj ten vrch zobrať, Noobe. Aby to malo aj nejaký štýl trošku. A uvidíte, že toto je ten najprísnejší bunker, aký ste kedy videli. Tak trošku do toho opreme, Noobe. Musíme ho postaviť fakt pekne a potom oslobodíme bouchala. No to máš teda pravdu, Noobe. Ja sa tak teším na to, keď ho tam uvidíme toho bouchala. Ale to až neskôr, musíme to trošku ešte navýšiť. Pretože je to fakt veľké táto gula. Takže to môžeme kľudne aj takto spraviť. O, ja som sa tu omylom prekopal von. Dúfam, že to nebude vadiť nikomu. No a Noobe, tak ty to tu takto rozkopávaj a ja začnem kopať teda už dole pomaly. Aby tu nebola nuda. Ok, tu už vidím cobblestone. Mám trošku pomalejší pickaxe. Noobe, vyhodíš mi prosím ťa torčky. Áno, Kapsík, chytaj. O, díky moc, Noobe. Až 2 staky. Nice, to som rád. Tak si ich dám takto do druhej ruky. No a poďme nájsť toho bouchala, netuším, kde by mohol byť. Každopádne si myslím, že za chvíľku už budem pri ňom. A potom ešte si tu pekne vyzdobíme ten náš bunker, aby to vyzeralo fakt štýlové. No ukáž, Noobe, fú, a tebe sa darí, to je kráva, ale moc tu toho nevidím, tak to takto osvietím. Tak vieš čo, Noobe, ja idem zatiaľ domov pre nábytok. No, viete čo, ja nemám doma skoro žiadny nábytok, tak ja neviem, jak to mám spraviť. Ja možno pôjdem asi do školy ukradnúť, lebo ja proste nemám nič. A tuto tiež nič není, tá škola je chudobná, no ja si aspoň tejto stoličky zoberiem. No aj tento stolik napríklad, to sa bude tiež hodiť. No prepáčte, pán školník, ale už idem preč. No a Noob tam fakt maká, keď sa pozrite na ňo. On sa fakt snaží, ale keď sa takto pozriem na ten dom z diaľky, tak tu niečo chýba tomu. Podľa mňa tu chýba tu bouchal. Ej, nie, vlastne on je dole. Tak chýba tu možno takýto kopček do vrchu. To skúsim nejako Kde je ten bouchal, Kapsík? No, Noobe, som rád, že si mi to pripomenul, lebo skoro som na to zabudol, ak som tu kopal. Tak ja ho idem nájsť teda rýchlo. No, Noobe, celkom zlatý chlapec, on mi fakt veľakrát aj poradil. No a ja už sa kopem dole a netuším, kde by mohol byť, ale fakt som počul, aj to hlasili v novinách dneska, že tu je zakopaný pod zemou, lebo on točí video, kde ho ľudia musia vykopať, tak my sme asi prví. To ešte uvidíte za chvíľku, či sa vám ho podarí vykopať. Tak kopem, ale stále nič nevidím, podľa mňa bude ešte nižšie. No potom to dorobím, ale idem ešte pomôcť Noobovi, nech tam není sám chudák, lebo on sa fakt snaží. No ukáž. No Noobe, tak tu máš nejakú dekoráciu, tu máš takto schody. To som bol zobrať v škole, ale nikomu to nehovor. Ďakujem, Kapsík, skúsim niečo vymyslieť. No jasne, nemáš za čo, Noobe. Tak ja to skúsim trošku rozšíriť ten náš bunker aj do strán. Podľa mňa by to mohlo dávať celkom aj zmysel. Takto horné bloky. A tu je niekde krava, je tu proste stále. A tu je sliepka. To je divné, a tu máme dieru, aby nám tu nepremokalo, tak to zastávam. Idem sa pozrieť na túto budovu hore. Či sa prekopem k Noobovi. O! Jejda, Noobe, sorry, to som nechcel. No nič, nebudem ťa otravať. No nebudem ťa otravať, tak idem dole kopať. No ľudia, úprimne vám poviem, že už kopem
celkom dlho, už ma to aj prestáva baviť to kopanie. Ja neviem, koľko môžem kopať, neviem ani, že čo noob tam robí, už to sú asi 2 hodiny. Noobe, ty si tu stále, ty si tu niečo nadekoroval, no. Ale to není moc pekné. No Nube, tak skúsa ešte s tým trošku pohrať a ja ho pôjdem teda nájsť, ja ti hovorím, že keď ho nájdem, tak na teba zakričím, tak idem dole teda. Pane Bože, ja fakt nechcem Nuba sklamať, lebo on išiel dneska von len kvôli tomu, že tu bude boucha, lebo on je jeho obľúbený youtuber. On má dokonca jeho merch aj topánky. Tak ja skúsim proste ťažiť, ja neviem čo mi zostáva, bouchal to dával na Instagram, aj v novinách to bolo. Dobre, aby tu mal byť niekde schovaný. Proste budem ťažiť, dokedy budem vládať a nebudem to nejako zdržovať. Lebo ja som už aj celkom hladný, už by som išiel aj domov. Mama robila nejakú sviečkovú. Ja to teda nepoznám, lebo to je že vraj české jedlo. Ja som Slovák. No a teraz už naozaj, keď ma bouchal, oklamal, tak to bude fakt... Pane Bože, čo to je? To je nejaké červené sklo a za ním je obsidian. Idem rýchlo zobrať Nuba. Toto nebude len tak prírodné, ja to ešte zničím tento jeden blok. No neviem, to podľa mňa nebude len tak prírodné toto ľudia. Ja to tu dosť otorčkujem, aby mal Noob krajšiu cestu. No a Nube, poď za mnou. Fakt neuveríš, To si našiel, kapsík. No poď za mnou, pozeraj, vidíš to červené sklo? Wow, čo to je? No ja neviem, ale ja sa bojím to zničiť, Nube, tak zničíš jedno. OK, Nube. Tak ja zničím druhé a teraz poďme ten obsidian zničiť. Myslíš, že by tu mohol byť bouchal? Ja neviem, možno. Možno, no vyskúšame. Ukáž, ja to zničím takto. Ešte tento, nice. No a kde je bouchal? A tu je nejaká torčka. Pane Bože, to mi nehovor, že už tu niekto bol predo mnou. Teda pred nami, Nube. To je podľa mňa nejaký prank. Myslíš, že to bol prank? Ja neviem, aby som skôr povedal, že to bol... Že už tu niekto bol proste. No, tak dneska bouchala neuvidíš, Nube. Nebuď smutný, poďme to dostať, ja ti idem pomôcť tým domčekom. Ideme hore. A tam to je hore krajšie, bouchala si môžeš pozrieť na YouTube, to je tiež fajn. Ale ja ho chcem stretnúť. Aj ja by som ho veľmi rád stretol, ale to nevadí. No dobre, tak teda Nube, poďme si toto trošku ešte zdekorovať, dajme tomu, že toto bude stolík a tuto postavím teraz takúto obrovskú televíziu. Nice, čo na to hovoríš, Nube? Tu by sa dobre pozerali televízne noviny. Ešte dáme takto okraje. OK, to bude reálne. Bouchalové videá. No alebo bouchlové videá dokonca vidíš, Nube, tak nebuď smutný. Toto bude dobré. Tak to vyzerá celkom fajn tá televízia. No aj keď, no to je jedno. Poďme to ešte trošku zdekorovať, napríklad tuto by som pridal ďalší stolíky. No a stoličky, nejsom si istý, či máme stoličky. Máš stoličky, Nube? Nemám, ale mám hlinu. No tak to ďakujem, to som moc nechcel, Nube, to nevadí, tak ešte ja si idem naťažiť rýchlo drevo. Dúfam, že to nebude vadiť Matimu, že si to zoberiem z jeho domu. Lebo nikde inde tu stromy nevidím teda, no to je jedno, tak to zoberiem takto z Matiho domu. To by nám asi malo stačiť s Nubom, alebo ešte trochu. Ešte túto stranu, Pane Bože, on má každú stranu z dreva úplne iného. To je jedno. To je jeho dom, to nech si rieši on sám. No Nube, úplne ti poviem, že zatiaľ to vyzerá celkom dosť zle, no. Ale to nevadí. Ja tu urobím crafting table, aby sme si mohli aj schody urobiť. A začneme teda tými cobblestoneovými, lebo cobblestone mám najviac. A teraz ich tu iba takto položíme. Tu môžeme robiť, Nube, rodinné večere. Nemáš rodinu, kapsík. Koho chceš zavolať? No Nube, to si nemusel, to si celkom prehnal. Och jaj, no to nevadí. Každý to občas preženeme. No a trošku by som to ešte takto rozšíril. A teraz ešte by som takto dorobil toto drevo. Ešte by som tu možno pridal niečo, ja neviem ale čo. Máš nejaké návrhy, Nube? No, ty asi nie, ty celkom nevieš stavať.
Tak túto našu jaskyňu... Pozri, kapsík. Kde si, Nube? Nube, Ahoj. ty kakáš? Áno. Fuj, pane Bože, ja to Fuj, Nube, si úplne zvláštny. No to je jedno, Nube, fuj. No, dobre, tak to zastav túto našu jaskyňu. Tak, aby sem nikto nemohol ísť. Aby nikto sa nám nesmial, že sme bouchala nenašli. A keď vlastne sme chceli, ale bohužiaľ. Ešte takto tu urobím vchod. No a vidíš, vlastne vchod nemáme, Nube. Ešte musíme urobiť dvere. Takto. Kľudne môže byť aj viacej. 18 dverí, to by nám mohlo stačiť. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, nevyzerajú až tak pekne. A to dorobíme, Nube, určite neboj sa. Tak, tam posledné 3 mám. Tak tie dám napríklad sem. No a vyšlo to presne. Až na to, že toto musíme trošku doupravovať. Tak, ešte sem dáme toto. Aby nám sem nikto samozrejme nepozeral. Tak, poď, Nube. Pekne mi pomáhaš dneska. Ja takto vylezem na strechu. Nice. No a za mňa to vyzerá celkom pekne. Úprimne by som povedal, no aj keď, no, je tu strašne moc dverí, je to chaotické, Nube, čo na to povieš? Mne sa to páči. No, ja by som tiež povedal, že sa mi to páči. Tak ja by som asi odovzdal tieto nástroje, čo sme si odtiaľto zobrali. Môžeš ich tam dať. No a teraz tu vyhať všetky bloky, ktoré si mal v inventári, aby sme im to pekne vrátili, aj keď ten bunker je už vlastne náš. Ja to berem naspäť, no to nevadí tak. No, mám prázdny inventár, oni si to prídu určite zobrať, ale ten bunker je náš, dúfam, že ma ho nezoberú. No to je jedno, no tak môžeme ísť napríklad k tebe, Nube, ty máš taký pekný dom, môžeme ísť zahrať Minecraft a pozrieť bouchala, ideme? Poďme. Ale stále som smutný, že sme nenašli bouchala. No to aj ja som smutný, Nube, to asi každý, no dobre, to je jedno. Tak ja idem teraz sem za počítač, môžeš vedľa mňa pustiť tam niečo. Dobre, púšťam.